Milovníci vážnej hudby v Liptovskom Hrádku a okolí mali opäť príležitosť na nie každodenný umelecký zážitok. Občianske združenie Art Studio v spolupráci s Evanjelickou dcérocirkvou pripravili už 4. koncert z tohtoročného cyklu koncertov vážnej hudby v Liptove. Priestory Evanjelického kostola v Liptovskom Hrádku boli javiskom pre umenie členov komorného orchestra štátnej filharmónie Košice. Repertoár telesa siaha od diel barokových autorov až po hudbu dneška. Na Liptovsko-Hrádockom koncerte zazneli skladby starých majstrov Wolfganga Amadea Mozarta a Antonia Vivaldiho. Z mladšej generácie autorov divákov zaujali suity Leoša Janáčka a Jozefa Podprodského. Komorný orchester štátnej filharmónie z Košíc v súčasnosti funguje pod vedením koncertného majstra a zároveň umeleckého vedúceho Karola Petróciho. Sme radi, že sme mohli hrať práve tu v Liptovskom Hrádku, kde sme ešte nehrali. Vždycky radi spoznávame nové publikum a sme radi, keď mu môžeme priniesť trochu krásy. Program sme vyberali naozaj tak, aby tam nezaznela jedna disharmonická nota. A tak myslím, že poslucháči mohli byť počas tej hodinky hrania naozaj v pohode a mohli obdivovať diela majstrov, jaké už dnes azda ani nevznikajú. Solistami koncertu boli huslista Maroš Potokár, koncertný majster orchestra štátnej filharmónie Košice a Zuzana Oráčová, mimochodom rodáčka z Liptovskej Kokavy. Zuzana, ktorá svoju umeleckú dráhu začínala v základnej umeleckej škole v Liptovskom Hrádku pod vedením učiteľky Kataríny Dundekovej, v súčasnosti pôsobí v skupine prvých huslí Košickej štátnej filharmónie. No, je to pre mňa veľká radosť sa sem vrátiť naspäť, lebo už si vlastne ani nespomínam, kedy som tu hrala naposledy. Asi to bol nejaký koncert ešte počas štúdia na konzervatóriu. No, vtedy už uplynulo veľmi veľa času. A teším sa, že organizujete tieto koncerty. Bol to fakt pre mňa veľký zážitok vrátiť sa sem, hrať na tejto pôde, hrať v tomto kostole, hrať s týmto komorným orchestrom a bolo to veľmi pekné pre mňa osobne a verím, že aj pre poslucháčov to bol príjemný zážitok a myslím, že aj my sme mali z toho veľmi dobrý pocit. Vážna hudba sa teda opäť vracia do Liptovského Hrádku. Zásluhu na tom má hrádocký rodák, muzikológ Andrej Šuba a literárno-hudobná sekcia Art Štúdia na čele s pani Alenou Lavčíkovou. Kultúrna obec Horného Liptova sa takto aj s podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky dostáva do úzkeho kontaktu s tým najlepším, čo v súčasnosti na slovenskej scéne vážnej hudby existuje.